Takže čaute, moje meno je Robis a ja vás vítam s mojím kamarátom. Haló? Prespo. Tak, čau Prespo. Takže dneska budeme hrať tanky online. Prišli sme si to rozdať, ale nie v takom zmysle rozdať v tankoch. A uvidíme, no, bude to sranda, pretože, neviem, bude to sranda. Táto hra kedy seka, takže je prepáčte za malé lagy. No to robí, by to nejak FPS-ka padajú. Nevieme prečo, ale nevadí, stáva sa. Dobre, takže už hráme, ideme na to. Takže ja sa volám Master Corporal Killer Nevoláš. Boss Superman. Tu je ten bastard. Link na túto hru bude v popisku, takže môžete kľudne zahrať. Naše mená budú tiež. Čo? Po písku? Hej! Prečo si zobral toto? A máme takú dohodu, že nebudeme brať akože žiadne tie upgrady. Okrem rýchlosti. Okrem rýchlosti a opravy. No. Takže naše mená budú tiež v popisku. A link na túto hru. Vy si môžete kedy zahrať, je to online hra. Netreba nič. Ne. Do piči. Prepáčte za vulgarizmy, ale to je taká napínavá hra. Robis je vulgárny. No dobrá. Tu parkour. Vyjebané stromy. Nenadávaj. A to... No pravdu, tie stromy sú... Čakaj. Mhm. Mne sa to tu buglo. A čo sa stalo? Čakaj. Seklo? Neseklo, iba... Sakra. Nejde mi strieľať. Poď ma zabiť. A kde si? Dobre, už dobre. A kde si? Už dobre. Poďte to kepneme. Neviem strieľať. Zabij ma. A kde si? Za tebou. Za tebou som. Zabij ma. Aha. Killuj ma. No ale nech to nemáš ľahké, budem ti utekať. To ti vám nepomôže. Zemri. Dobre. Dobre. Takže stav je 2-1 pre Prespa. Ale to sa nepočíta. To je nové kolo. A zase neviem strieľať. Nestrieľaj po mne teraz. Čakaj. Nestrieľaj po mne. Dobre. Ja si to reštartujem. Dám DLT, aby to bolo 2-0, alebo to neplatilo. Je to o tejto hre. Tu máte hore, že ako ste toto, úroveň, ja som Master Corporal. Nie. Tu máte, že do koľko vám treba... Master Sergeant. Ale ne Master Sergeant. Tu máte, že do koľko vám chýba... 2-0. No. Dobre, môžeme hrať, už mi to ide. Počkaj, tu je 160, že koľko máte rubinov, peňazí. Tu máte, že dneska je zľava dvakrát. Tu máte priateľov, si môžete pridávať. Vyklemo. Prespa, tu je, že si kliknete na toto, na server a budete s ním hrať. Tu máte battle, garáž, servery a tu máte také napríklad zvuk, nastavenie alebo pridať priateľa. Dobre, ideme ďalej hrať. Kde si? Nie, poďme. Ja teba nie. Nie ty parchant. Keď chcete ďalšie videá z tejto série, dajte kľudne like, aj koment. Do tvora. A keď ste noví, tak odber. Tak, presne. A jeho link bude v popisku. A dostane popisku. V popisu videa. Tak to máme nazvať. V popise videa, ne po písku. V popisku. No, Ty ostane v popisku, nie? No, od teba. Áno, presne. Nie, do matky. Asi som toto... Ty si sa bugol, ja ťa tu vidím. Hej? Ja ťa vidím v tuneli. V tuneli? Dal som screen, potom ti to žem.
Dobre, Potom ti pošlem screen. dobre. Originál som ťa videl. A screen bude ako miniatúra vo videu. Dúfam. Nie. A nie. Tu si ty bastard. Zemri, zemri, zemri. Ale nechoď takú. Nie. Čakaj. Však poď z diaľky. Dobre. Sakra. Dobre. Sakra, ja som sa prevrátil. Ha? Nedávaj ďalej, to je. Chcem zabiť. Už som... Nie. Do riti s tebou. Proste stromy. 40-ročná Petra pred operáciou a takto vyzerá dnes. Dobre, už som... A vidím ťa, kámo. Ostaň. Nie, Diaľku sa šup. určite. Nemám HP, ty kár. Do matky. Nie. Takže vyhrávam 4-0. Ukáž tvoj tank, nie? Ako Takže tu je môj tank. Je oranžový. Zbraň mám twinsky. Čakaj, tu si predo mnou. Stoj. Ja, dobre, no. Čakaj, no. A trup mám diktátora. To je to jeho. Povedz, aké máš zloženie? Vlastne. Prvý tank. Palbu má peknú. Tiež. Ako máš zbraň? Choď odo mňa ďalej. Ako máš zbraň? Čo? Normálne. A jak sa volá, nie? Toto neviem presne. Aký si ten úroveň? Aký si úroveň? Master Seržant. Dobre. Ja viem. A ja nemám HP. No... Dopí! A ja nemám HP. Veď tu hneď. To je toto. Čo? Ja som nejaká lama. No jo. Ja už mám len jednu paličku. Dobre. Takže, prepáčte, ale toto musí byť všetko, takže zatiaľ čaute, hej.